Wow, takže to mapa. No, dneska budeme hrať toto. Dobre, iba sa zabrať takú vodu. Poprasame tento. Uhmy. No, takže, čo urobíme, je, že si zoberieme kart, lenže máme tu spustiť, ale teraz ideme. No, takže, zoberieme si kart a ideme. Konečne sme išli preč od tých debilov. Nie, zaseklo sa mi koleso. Už som si odsekol koleso. Fuj, tieto kolajnice sú ale hrdzavé. Prečo som vybuchol? To nikto nevie. Nafarbíme to. Pekné. Nádher. Zoberieme si vlečky. Ideme. Zasekla sa vlečka. Zubatá tetka nastúpila. No, ideme. Teraz to, čo spravíme, bude nebezpečné. Zoberieme si všetky vlečky. To riti. Zasekli sa. Wow. Dobre. Dobre, toto bolo prvé video. No a dovidenia.